brat môj, sestra moja, môžeš niečo robiť v nevedomosti a Boh ti to odpustí. A Boh ťa za to nebude kárať, nebude ťa za to trestať. Prinesie to síce svoje následky, prídu tie veci, proste budeš musieť pocítiť za nevedomé svoje veci, aj za tie Boh zoberie ťa na zodpovednosť, ale nebude ten trest, alebo nebude ten súd tak prísny, ale keď ty vieš o tom, ty povieš, to je všetko a nebolo to všetko, keď ty povieš toto, Bože, a nebolo toto, a ty vedome hrešíš a vedome konáš proti Bohu, úplne ináč sa Boh díva na to. Vidíte, Ananiáš a Zafíra mali bublinku vo svojom srdci. A viete, čo to bolo? Milovali peniaze. Milovali peniaze. Nie je pochyba, že každý človek má potrebu na peniaze. A čo hovorí Božie slovo? Koreňom všetkého zlého je čo? Nie len peniaze. Lebo sú niektorí, ktorí takto vysvetľujú. Koreňom všetkého zlého sú peniaze. Nie. Peniaze potrebujeme k životu. Peniaze potrebujeme k tomu, aby sme vyplatili svoje účty a tak ďalej, faktúry. To všetko je potrebné. To je od Boha takto dané a my to musíme takto prijať. Za to sme vďační. Ale niečo iné nie je podľa Boha. Milovanie peniazy. To je veľký rozdiel. Potrebujem peniaze alebo milujem peniaze. Peniaze mi slúžia na to, aby som mohol žiť, alebo milujem peniaze, lebo to je môj život. A to je veľký rozdiel. Vidíte, oni popri tom, že mali potrebu na peniaze, oni milovali peniaze. A preto túto bublinku ukrývali vo svojom srdci. A Pán Boh vidí do ich srdca. A Pán Boh dáva veľmi prísnym súdom. Mnohokrát sa dívam a divím sa tomu, takýmto prísnym súdom Pán Boh súdil Ananiáša a Zafíru. Že museli za svoje klamstvo, museli za to svoje milovanie tých peňazí, museli zaplatiť svojim vlastným životom. Pri jednej príležitosti, bolo to ešte za čias komunizmu, navštívil som zubára. Pán Boh je spravodlivý, každému bolia zuby. Aj mne rozbolel jeden zub. A prišiel som jednému takému ateistickému zubárovi. Viete, a on keď zistil, že som kazateľ, akože farár, tak neviem, čo robil s tými kliešťami, a ja som myslel, že mi nie zuby ide otrhnúť, ale hlavu mi chce otrhnúť. Ja som už išiel za tými kliešťami, neviem kam, a on to proste dal mi veľký tampón, strčil mi do úzda. Ani som si ústa nevedel zatvoriť. A hovorí, no pán farár, teraz sa porozprávajme. Nemohli sme to skorej. Začal ma trápiť. A hovorí, no pán farár, farári sa majú dobre. Majú autá, majú peniaze. Dobre sa majú na tomto svete. A ja chudobný, doktor, na Trabante chodím. No nezmohol som sa na viacej, len toľko som mu povedal. Pán doktor, nie ten je bohatý, kto má veľa, ale ten, ktorý má dosť. Pozrel sa na mňa. No, pán Marko, si musíte ísť. Otvoril mi dvere, aj s tampónom som už potom mohol ísť. On chcel sa rozprávať, ale nečakal, že dostane svetlo do svojho života. Mnohí ľudia nemajú dosť. Nevedia, kedy je dosť. Lebo milujú, rozumiete, milujú peniaze. Oni nevidia naplnenie potrieb peniazov, ale oni milujú peniaze. Im je peniaz Bohom. A čokoľvek si postavíme vo svojom srdci na prvé miesto, to nám je Bohom. Ananiáš a Zafíra za toto doplatili svojim životom. Tak jeden ako druhý stáli osobne pred Bohom a Boh osobne nad nimi vykonal súd. Pozrime do života ďalšej biblickej postavy. V živote Dávida. Dávid, kto by bol pomyslel o tom Dávidovi, o tom Božom mužovi, že on ešte má aj takéto nejaké myšlienky alebo takéto nejaké veci vo svojom živote. Vidíme ho ako Božieho bojovníka, bojuje, je Božie boje
ako je tam v prvej línii, ako poráža tých nepriateľov Hospodinovi, ako víťazí spolu s nimi, ako spolu s nimi stráda, ako spolu s nimi v tých ťažkostiach života má diel. A teraz naraz vybral si dovolenku. A ja som teraz takto na dovolenke medzi vami. Ale vďaka Pánu môžem stáť v tých Božích bojoch aj napriek tomu. Nepovedal som bratovi Jožkovi, brat Jožko, vieš čo, ja som teraz na dovolenke, teraz ja nebudem slúžiť Pánu. Nie, ja s láskou a s radosťou. Vždycky, kdekoľvek a ktokoľvek potrebuje pomoc. Ale je tu pokušenie. Hovieť si svojmu telu. Nechoď, však nech idú teraz, oni nech bojujú, nech oni zápasia. Bratčánko, vieš čo, teraz si tak, vieš čo, tam by bola aj dole v tej reštaurácii, bola diskotéka minulú noc. Choď si trošku vyhodiť z kopítka. No to by bolo, čo? Jerenka, to by sa ti bolo filmovalo. Vyhodiť si z kopítka, však nikto to nevidí, a ten Ondrík, ten práve možno, že aj tam je. A tak, človek je v pokušení. Samozrejme, že som takéto pokušenie nemal, ale mohlo by sa stáť. Hej, keby som skrýval, prechovával vo svojom srdci nejaké žiadosti, nejaké túžby, ktoré som neodovzdal Pánu. Rozumiete? Môže prepadnúť človek pokušenia, užívačnosti. A takto aj tento Dávid si povedal, už som dosť toho bojoval, dosť som toho západil, teraz si vyberem dovolenku. A jeho bratia tam strádali a bojovali a zápasili a on si ponechal pre seba proste taký stav, nie vojnový stav. My musíme jednu vec vedieť, že náš nepriateľ nespí. A on hľadá naše slabosti. On veľmi dobre pozná naše slabosti. On vie, brat môj, čo je tvoja slabosť. Presne vie, čo je ktorá slabosť, kde ťa vie najviac zraniť. Tak je. A tam to najviac zabolí. Je to tak? Keď zaútočí cez niekoho, práve tam to zabolí a zase. A človek tak vzdychne. Ten nepriateľ našich duší pozná naše slabé stránky, pozná to, kde má zaútočiť. A tento Dávid, on sa prechádza po postreší a naraz uvidel tam ženu, ktorá sa umývala a zatúžil po nej. Túto oblasť Dávid nevydal celé Pánu. A ja by som sa teraz k vám obrátil, mladí mužovia. Vy ste odovzdali túto oblasť celé Pánu Ježišovi. Oblasť vašich túžob tela. Tie túžby, ktoré v nás bojujú, ktoré v nás pracujú a či ste to odovzdali pod kontrolu Božieho Svätého Ducha. Či skutočne viete odovzdať svoje oči Pánu. Či viete odovzdať svoje túžby Pánu. Alebo keď niekto prejde s takými klopítavými topánkami, tak vám to ťahá, bratia, hlavu dozadu. To nie je sloboda. To nie je stav slobody. Ak ti ťahá tvoje oči televízor, alebo ťahajú oči ženy, alebo dievčatá, alebo ja neviem čo, tak tu musíš niečo s tým urobiť. Ty musíš vedieť, že tu je nejaká bublina v tvojom živote, ktorú si nevydal Pánu. Ak si slobodný, musíš vedieť, že Boh má tú pravú pre teba. Ty sa nemusíš za každým dievčaťom obzerať, ty sa za tou obzri, ktorú ti Boh dá. A to je tak dobre vedieť, to je moja manželka, môže ona dosvedčiť. Ja, keď som ju uvidel, tak som už druhú nechcel. Však maminka. A mala 16 rokov, prekvapte sa. 16 rokov, keď som ju prvýkrát zočil a videl som, že Boh túto dievčinu pre mňa pripravil. A vďaka Pánu, že požehnal aj naše manželstvo. A zachoval nás čistote. Taký sme ako malé, ako dve deti. Pretože ja viem o svojom živote, že som svoje srdce zachoval čisté pred Bohom i pred ňou. A takisto viem, že aj ona. Ale predstavte si, že koľko pokušení, koľko všeličoho prišlo v našich životoch.
Pamätám si, ako prišli